Dobrý deň. No dneska si dáme možno viac videok trošku, replayových. Keďže asi dneska streamerov nebude s najväčšou pravdepodobnosťou. Došla mi jedna lahôdka hneď včera, len to musím urobiť akože prednostne pred tými mailami, ktoré mi došli od vás, pretože mám to v prečinku, že by som zabudol. Takže budeme to musieť takto spraviť. Vidím, že tu bolo AFK, pekné. Pekné, 30 sekúnd AFK. No, to je proste celé zle. No, sranda vec, normálne Shores, chlapci a devčatá. Shores je jedna, to tomu trošku zrýchlime. Shores je, je sovietský krížnik 7. úrovne. A práve kvôli tomu spotovaciemu lietadlu a tomu dostelu je považovaný za jednu z OP lodí na tej sedmičke, pretože pak dokáže vyformovať lode aj bitevky, kde tie bitevky nemajú na ne dostrel. A hlavne pokiaľ dojdete takto akože dolou týrov, máte tam Kongo a spol, to proste ako tie lode sami nedokážu robiť nič, pokiaľ vy stojete úplne v prdeli niekde ďaleko. Takže preto je ten Shores taký strašne, strašne akože vychvalovaný, pretože fakt dokáže narobiť obrovské poškodenia a damáže. Tuto už zase sa one, tento čkuje. Ja? Čerťas, neotravuj teraz. Počkaj, musíme toto vypnúť. Čerťas toto, Whatsappy. No. Včera sme robili OP bitevku na sedmičke Sinopa, dnes si dáme OP križník na sedmičke Shoresa. Pre istotu, sa mi to tak hodí jedno po druhom. Samozrejme, posiaľ mi to šálky, takže... Skúznecovom nahodeným. Uvidíme teda, ako to zahralo, pretože on mi sám hovorí, že no strašne sa zdaví na tvoj komentár. Takže ty si rovno ponad ostrovy, rovno trafil akože hneď z fleku, bitevku a rovno z fleku si ju zapálil hneď na prvú ranu, ktorú si jej dal. Rozumiem. Rozumiem. Torpédy priamo po kursu. Zadnými delami to prešlo na dedlo, ale nejako... Ja si hovorím, že či vnímal ten ostrov. Šálky. Keď hráš túto hru, nemôžeš piť. Eš, tam bol ostrov môj zlatý. Do ostrova sa nestrela. A ja by som ti o tom vedel rozprávať. Jakože, zabíjať ostrovy nepomáha ničomu. To si namieril dosť na hovno. Dobre, ale som ti to vyžral. Hezky. Serov sa tu snaží robiť komba. OK, dohodnuté. Bitevka sa nám tam rovno uhasila. Emil Berten a Dugov York vedľa seba. No toto normálne... Dobre, my sme prepili APčka na Emila. Emil. To sa dva dní nemil. Torpédy za karboj, torpédy priamo po kursu. A už ideš, pozri sa. No jo. Emilek. Bolo ti to treba plávať broadside. Povedz. Taká pekná lodička, Emil Berten, a ty takto normálne zahodíš tie životy na nej. Jako dobre, prešal ki ho. Akože aj keď teda tieto dlhky sa práve míňajú účinku, pretože... Ako dali sme tam dve a vácej už sme. Zasa niečo, čo nám spapal Neozon. Ďalšia torpéda nám idú. Pekne. Toto už chytíme. Chvala Bohu za 2000, není až taký prúser. Tu sa krčíme za skalou. Dá sa tam aj do skaly, ne? Jako inak ja osobne si myslím, že keby na tomto ostrove bol Vietkong, tak práve si ho vybombardoval celý. Jako už tam není. To ti hovorím rovno. Jako nič, domobrana skončená, sprznená. No. Ja som teda, ako hovorím, výsledok som videl, serovi rovno toto kúsok, takže... Bohu vie, čo z toho bolo. Tá letadlovka to bude lietať týmto smerom stále a pravidelne. Zase ideme do ostrova, ešte ten vystrelal, zase strelaš ostrov. Duk dostal hovníček, výborne.
Letadlovka stále. Torpedy po pravomu bortu. ARP Haruna, a.k.a. Kongo. Torpedy správa po bortu. Pretože to je furt len Kongač, dobre. Hráme to na predné delá. Čiže je to také zvláštne, že? Jako... Ako nemá veľmi čo robiť popravde, akože on sa možno chcel postaviť dobre, ale keďže tie nemáci sa tam vorovali do toho kepu vo veľmi hojnom počte, tak samozrejme ako to, že ostal za skalou a nevychádza von je akože dobrá vec, pretože ako sorry, ale ako tri bitevky, vrátanie letadlovky, to zrovna nechce, že so Shellsom. Shells je práve výborný na tie veľké vzdialenosti, že tam tie bitevky proste fakt máš ľahký máš oveľa ľahšie ich dodžovať, keď ťa strelajú na 16 km. Ako keď jedin frag vôjdeš akože pod písk, alebo rovno pod teď delá. Jako z 5 km vydodžovať strelu z bitevky, to už je ako dosť nereálne. Pokiaľ tam nemáš smog a nevieš sa skryť. A samozrejme Shor si trpí ako väčšina krížnikov na to, že keď je to low tierový krížnik ešte k tomu stromový, tak samozrejme také niečo akože heal neobsahuje. Takže akýkoľvek damage, ktorý dostane, samozrejme fatálny v podstate, alebo finálny. Aj fatálny je finálny. Každá citadela by ho zabrla hodne veľkým spôsobom. Takže to, že momentálne kempíme pri ostrove, je síce dobrá vec. Snažíme sa vyfarmiť tú Harunu. Ja musím povedať, že na to, že vyzerá, že sme v tejto hre zatiaľ neurobili nejak extrémne veľa. A som z môjho pohľadu, že zatiaľ zabíjanie ostrova nie je najlepšie mierenie do dedeček, pretože do toho ostrova sme dvorovali toľko salv, že dedečka mohli byť mŕtve. Už nám ukradli 2 kily minimálne, čo mohli byť úplne v pohode naše. A aj napriek týmto skutočnostiam máme práve 6. oheň a ako demice nám blíži k 70 000. Po povedzme tretinke hry, takže ako na to, že hráme 7. krížnik, zatiaľ je to slušné. Zatiaľ je to, že slušný úvod, ten Duke of York s tým Kongom, druhým, tí tam fakt akože hodne zavadzajú. Keďže Haruna si znova uhasila proste ohníček na prvú, tak tentokrát je ten permaohň, ktorý tam má, a dokonca aj jeden druhý, tak ako to sa je tam práve stará o veľkú zábavu na palube. No, Haruna nám horí. Teraz mám strašne zaujímavé, čo sa toto ide diať, či teda ideme torpiť do ostrova. Ako keď stráš do ostrova, to je jedna vec, ale keď budeš torpiť ostrov, tak... Dobre. Haruna vyhorená. Ideme na Dugovierka cez predné dela. A Serol sa zasa blíži. Derflinger na čumák. Dobre. No. Ja bych to tam... Ja osobne by som tam už išiel robiť, že YOLO action s tými torpedami. Jako, ani by som sa asi nepýtal. Tak. Počkať si na vystrel a proste ho tam sprzniť, chlapca. Jako Briti nemajú žiadnu protitorpedovú obšívku skoro, takže... Môj, ale úplným brocej tom simu. To není dobré. Ó, a to, že nevystrelil na teba... Tak to bolo veľké šťastie. Kongo strela pre istotu hečka, netrafil sa. Kongo bez kamufláža doteraz stal brocej, takže chvála Bohu. No ja musím povedať, že ako... Je to bohužiaľ tak, že pokiaľ zoberieš tú lodičku tohto stredného týru a fakt ti to hodí matchmaking, že ty si plus 2. Tak lebo akože sedmička vs. 5 sú fakt plus 2. A no, dojdeš takéhoto pána v Kongu, ktorý zjavne XP japonskú líniu bitevek a nemá na tom ani kamufláž a doteraz fakt tam stal bokom aj všetko, teraz zásadný prvý oheň, tak ako to sa nedá povedať, že je to platený herec, ten človek je proste fakt začiatočník a ako veľmi ľahko sa ho potom tým pádom sprzne vyfarmuje. Jako na jednej strane musím povedať, že aj na šalky teda nemá nahratého toho veľa. Zasa. Zrovna ani šalky není akože 20 ročný hráč ľudí. Takže zasa u šalky ho aj toto berem tak, že zlatý. No kámo, do dela strelať to nebolo najšťastnejšie. Každopádne ten ohnit nám sadol. Zase do toho dela. Torpeda porobia svoje. Čoromoro fuk. Ničiváček veľká ráže. Dobre. Dobre, toto bolo so šťastím. Každopádne, ako, vieš, zase na druhej strane pripraveným šťastie práve, no tak čo.
ako sedmičkový krížnik a damage taký, že by sa nehambila ani desiatková loď. 166 tisíc za 3 kg. Ako hádať sa asi nebudeš. A ono väčšinou to tak je, že história sa nepýta, ako si sa dopracoval k výsledku, podstatný výsledok. Sero už medzi tým utekol na druhú stranu mapy, ten už pochopil, že tady pšenka nepokvete, či jak to hovoria. Beráte Češi. Tak uvidíme. Ale akože snaží sa chalám s tou letadlovkou, že k tomu... Mahmud? Kámo, jak vidíš v letadlovke Mahmuda, tak normálne sa bojíš o dvojičky. No dobre, Shorts nám pláva dopredu a... Máme tu enemáckého Shortsa. Ownership? Akože, fúha. Ako, keď si dá niekto, akože majiteľ lode, ten tak zlatý, no. Mahmud. Chápeš? Toto je ten dostal, o ktorom hovorím. Pozri sa, normálne pálí na tej lode na vzdialenosti, ktoré... Jako kámo, to, kde je tie bitevky na tomto týre? Snívať o niečom takomto. Väčšina z nich ani lietadlo, a keď to má lietadlo, ty vole, tak to je krivé jak hovado. Frekvencia palby raz za 30 sekúnd, takže to lietadlo tak vystrelilo si 3 krát a skončilo. A tu ti proste sedmičkový šorsik proste hodí hore lietadlo a... Vyfarmuje mapu ty vole na 17 km normálne. To je práve to, čo je na ňom také strašné. Inak prečo nejdeš do kepu? Táhni doľava do kepu. Už ťa idem zabiť normálne. Ono je to nepríjemné, keby niekto z Vitals Blacku pošle replay, tak akože dostanú pojeb, keď zahrajú na hovno. To sú moji, tých môžem. Na vás som vždy milý v tých replayoch. Ale, ako, moji majú iný štandard, pome. To bude tvoje, pekne, dobre, no, dobre. Tak to je za ten, to je za ten kill, ktorý ti bol vyžratý predtým, takže si ho vyžral späť. Dobre, berem. Stále svietiš, samozrejme dosah odhalenia je podľa dosahu do strelu, takže keď máme hore lietadlo, tak fakt svietime na dve mapy dopredu. Hold, smola. Vieme, že deadlo tu není. A, počkať, je tu. Není. Kamikaze nabehlo na našu lietadlovku. Nám lietadlo práve skončilo. Tu máme New York, no. Chudák New York, inak kámo. Ja keď vidím New York, normálne by som plakal za tú loď, ak mi je tie lode ľúto. Ja som osobne... Som začal hravať lode, keď neexistovali vlajky, nebola tu drevá väčšina národov, tu nebola. A bol som jeden z tých, čo expili proste bitevky normálne po starom. Kámo, keď som hrával New York, to bolo utrpenie. Živo si pamätám, najväčšie utrpenie bol Wyoming pre mňa v tej dobe. To bolo niečo, to bolo ty vole pomalé, kým tá hra skončila. Ja som presne kvôli Wyomingu a nervom s Wyomingom som začal expiť po japonskú lineu dedečiek. A nakoniec to, čo hovorím stále, ja som mal skôr vyexpenú Shimu ako tú Montanu. A ako kámo, aké vidím dneska New York, ktorý je fakt akože pohybovo v prdeli, veľmi si nezahrá, ty vole, to akože... Dobre, keď si skúsený kapitán a vieš hrať lode a teraz zoberieš akože New York už v podstate po novom. Že rozumieš, čo máš v tej hre robiť, tak aj s tým New Yorkom sa asi dá zahrať, ale keď si fakt začiatočník a dojdeš s tým pomalým, neobratným proste šitom americkými na krásne citadely a krásny efekt, keď to tam dopadáva do toho serva, vidíte tie výbuchy, to je proste bomba, hej, nech tam búcha normálne také tlakové vlny, fakt nádherne urobené. A keď v podstate, dobre, to bol Kraken, toto bola bomba z New Yorku, no, máme tam kamikadze. Už máme Kraken na 208 tisíc na sedmičkom krížniku, takže už teraz sme v takej forme, že wow, toto už je mega výsledok, ako fakt toto je mega výsledok. Ja len teda dopoviem s tým New Yorkom, ja keď to fakt vidím, je normálne tých ľudí ľúto, lebo ako veľmi veľa ľudí práve zoberie kamikadze a podobné veci a tí kokos robia ten cyklobing na tých loutyroch. To znamená doslova chodia hantiť akože bohužiaľ začiatočníkov do tej hry a úplne si z toho robia stranu, videli ste, čo som ja urobil s tým kamikadze, neviem, kde je to, nejaký replay niekde na YouTube, vidíte, nájdete možno, to je ani nepol roka staré video. A fakt, to je proste naháňanie ľudí, ktorí len začínajú hrať hru, to není úplne, to je doslova honenie si ega a není to úplne správne a preto nerad chodím na tie low tiery, pretože to bolo vidno ešte v časoch, keď som býval kontributor. Inak znova som kontribútor, ale nie na lodiach. Od včera.
podpísal som zmluvu s Francúzmi konečne, takže... Takže som späť CCčko, ale nie pre Wargaming. Keby niekto teda... V preklade z toho kody mať nebudete, z toho ja mám peniaze tentokrát, teda uvidím, keď mi prvý... Možno keď mi zaplatia, ešte mi zaplatili, ale mali by mi platiť konečne, takže bolo by to fajn. Konečne by som mal zaplatené videá, ktoré zase len vy neuvidíte, pretože pre nich robím úplne iný druh videí, ako lode. Chcú preklady do slovenského jazyka gamesportových noviniek, takže, alebo e-sportových noviniek. Niekde ma našli, tak celý Čínek chcem robiť pre nich takýto dubbing, že to budem prekladať a tlmoť a akože robiť z toho video, hovorím. Ja respektíve akože zvukový záznam nadabovaný a vrátanie tých prekladov textov, hovorím, však môžem. Hovorím, predsa len z tých lodí mám furt nulu, predtým som mal minus, keď som dával ceny, teraz už tie ceny tak nedávam. Pretože zase ako, ja tie ešte peniaze nekreslím na tlačiarni. A... Aspoň niečo teda z toho, že tu sedím, ale... Ale, forma komunikácie o tom CCčku bola, že kým som testoval lode, a testovali sme tie low-tierové lode, ktoré boli napríklad francúzske DDčka, keď došli veľmi, veľmi rýchle, ako náhle sa došlo na low-tiery, tak na low-tieroch si s tými francúzskymi DDčkami doslova tých enemákov trestala, ničil. To bolo, oni tie DDčka celá tá lajna, keď došla až vlastne po klebra, tak ono to nebolo v podstate úplne nejaké extrémne, ale... Strašne si ich vedel strestať práve kvôli tomu, že si hral proste proti fakt začiatočníkom a nebolo to úplne to, čo proste do toho replayu chceš dať. Takže preto hovorím, že ja veľmi nerád robím tie low replayové veci, alebo nehrávam to. Respektíve low replayové veci už mi je bez tých replayov. Pardon. Tie low tierové veci. Presne z toho dôvodu, že nechcem hrať proti ľuďom, ktorí sa len učia hrať tú hru a nechcem na nich doslova machrovať. Radšej si nechám narvať na desiatke torpeda do boku. Jak chodiť machrovať, ak som na 5 bol úspešný. No, každopádne, vráťme sa k Shoresovi aj k tomu CCčku, takže keď mi Francúzi zaplatia, tak poviem, že som platený, ale podpísal som s nimi včera zmluvu, tak dúfam, že áno. Len nech to dopoviem, že aspoň z toho niečo mať budem, lebo tých 30 videí a prekladu som práve porobil, tak to je ako hodne. No a... je to síce pár stoviek, ale lepšie, ak dratom do okázmu bude na cigarety. Teda malo by byť tak. Vráťme sa k Shoresovi, už som dokončil jednu tému, druhú uzavretu, vrátime sa teraz z tejto lodnej. Poprvé, keď som videl fotku, neviem, či si všimáte pravú spodnú obrazovku, aktivujte systém Windows. Tu už som sa mu včera smial za to. Ale to včera rýchlo mi to posielal, že ako fajnú hru zahral. Dobrý, bože môj, poď. Takže šálky v roku 2022 nemá aktívny Windows. To som povedal, že sa mu asi poskladáme klanovo na ten jeden kľúč za 3 doláre, čo stojí všade. Kľúč na Windows 3 doláre, tak asi mu jeden kúpime. Keď tak pekne zahral, pretože ty vole, to som ešte, neviem, či som videl niekde poslednú dobu, aby niekto mal aktívny Windows. Ja si pamätám, keď som kúpal Windows za 200 eur vtedy, ty vole, ale toto akože, to bolo ešte leta páne, ale ne teraz. No dobre, nič. Vráťme sa. 213 000 so Shoresom je ultra mega super extra dobrý výsledok, to myslím fakt vážne. To je šialený výsledok, úplne šialený. Neviem, prečo zase ten screenshot došiel takto, či to šalky hrá na mobile, alebo prečo to chodí to v tomto rozlíšení, ty vole. Ale takože výsledkovo neskutočné. 14 ohňov na 246 zásahov je niečo, že proste to je podpalač jak prasa, spojenec veľká ráže, kraken kámo, ničivák do toho Konga, neskutočné, teraz z toho stranu pôjdeme, to je tento ten serov. 32 000 Shoresov, Belten, New York, všetko možné a najlepšie na tom, normálne pozri sa, on dostal na Tire 7, má 3170 base expo, to hovorí same za seba, kámo, toto so sedmičkou dá 3000 base expo medzi peťkami, pozor, to je medzi peťkami, to znamená, že tie XP sú ešte znížené. On keby bol normálne, toto by zahral medzi deviatkami, tak tam má tak 4000-4500 minimálne base expo, viete, čo je toto za hru, čo práve zahral, toto je normálne. To, ako, ja som mu to nechcel včera tak povedať, aby nebol teda akože si nemyslel, že aký je strašne dobrý, ale normálne poviem to len teraz vám vo videu. Kurva, to je tak šialený, brutálny výsledok. Toto je porovnateľné, ako keby ste im poslali replay, kde stali 400 000 na desiatkách, fakt. Ako, asi v takej úrovni sa aktuálne hýbeme, podľa tých base expo, neskutočné bola čo? Neskutočné. Jakože brutálne, to je šialený výsledok. Je to pravda, že ako, dostal sa k nemu ako slepe kurá k zrnu v niektorých prípadoch. Tie dve bitevky vytorpené sú toho jasným dôkazom, keď tá jedna mala nabitá nevystrela po ňom a tá druhá sa presne to dobičovala, aby mu to uľahčila, bohužiaľ ten Kongo, poverím, bez kamufláže, bez ničoho, tak ale
Ako, jak som býval hovoril niekde ku koncu videa, história sa nepýta, ako si sa dopracoval k výsledku, ale aký bol výsledok. A výsledok bol ultra neskutočný, takže... Šalky. máš síce vrúbek za to, že si obstreloval ostrov asi 2 minúty v kuse. A netrafil správne zečka, ale vrúbek vyžehlený tým, čo si nakoniec dokázal, pretože... Kámo, toto by som normálne neviem... No možno som mohol pripojiť WoW Stats, pretože po tejto hre s tým Shoresom toto by bola tá hra tak za 15 000 PR, prísam. Takže toto by bola šialenosť, normálne na PR. Aj na WoW Stats by to mi vytrhlo ten rebríček. No. Úplná topka, úplná šupa, kámo, ten Shores je proste... Tie ruské lode sú ruské lode, no to je ako v tejto hre, čo chceš, proste bieloruská firma, ktorá vymyslela lode a robí to ruské štúdio, samozrejme vyrába lode. Lesta Studios, tí to majú na starosti, tak... Keď Rusi robia lode, tak samozrejme ruské lode majú niečo navyše v tejto hre vždy a budú mať. Na to si proste treba zvyknúť. A tu je toho jasný dôkaz, kámo. Ja nepoznám na sedmičke iný krížnik, ktorý by fakt okrem tých ruských dokázal takto melotiť. Dokonca aj to lazo, ktoré je prémiové ruské, tak to je úplne niečo na podobný princíp. To sú šialenosti presne kvôli tomuto, jak sa s tým hrá. To je proste bomba. Bomba, úplná bomba. Šalky, díky moc za replay, pokiaľ niekto uvažujete nad tým, že či ste ešte nejazdili ruskú lajnu krížnikov, tak... Jako není to síce s nimi medlízať, ale na niektorých aspektoch a v niektorých fakt hrách je to také, že ten krížnik doslova povodí polovicu mapy a tá polka mapy sa môže len pozerať na to, ako sa s tým dobre hrá. Top. Na teraz všetky informácie, ktoré som vám chcel poskytnúť, aj tie navyše, ktoré ste nepotrebovali, všetko som vám povedal, to máte ako náhradu za to, že večer nebude stream. No a ideme ešte kúknuť dneska nejaké ďalšie videjko, alebo že by som nechal len takéto ultimátne, aby nezapadlo prachom k tým ostatným. Ešte si to rozmyslím, každopádne toto je brutalita, tak šalky, díky moc a gratulka, šialne dobrý výsledok. Zatiaľ chlapce, dievčatá, zatiaľ, pa, pa, pa.